Čaute všetci u dnešného videa. Dnes som tu s Andrejkom, s mojím bratrancom. Nevidíte nás, lebo mal som trošku menšie problémy v OBS-ku, lebo proste ja sa tu proste štvem s tou kamerou a proste akože ona není vidno. A teraz mám akože z koláča dieru a z opice riť. Presne ako povedal Fico. Hashtag nie som fanúšikom Fica. Ako sa môže náš svet volať? Povedz Andrejko. Neviem, tak napríklad Autor sa volá Ježiško Koza. Ježiško Koza. Tak to napíš. Santa Gold. Dobre. Ja to trochu stíšim. V poslednej dobe je to moja obľúbená hra. Presne toto sa stane, keď nejaký youtuber natáča a nemá úplne najlepší počítač na svete, tak sa mu môže stať, že mu to proste spadne. Skoro mi to spadlo. Môžeš sa pozrieť, že aký čistý záchod máš. To určite ani doma tak čistý nemáš. To je čerstvo kúpený. A proste akože Vaňu, keď sa ti podarí nejako ju zapnúť, tak ju už nevypneš. Pozeraj, tam není žiadny kohútik. Ale akože ani zrkadlo nemá funkčné. Prelepil si ho lepenkou. O čom je táto hra? Vieš vôbec, o čom je táto hra, Andrejko? Nie. Je o živote automechanika. Takže vidíš tu toto BMWčko, Bavoráčik 5-kový, neviem čo to je, ja sa nevyznám do Bavorákov. Takže proste tu je to verzia König. By sa niekto pýtal, čo znamená König. König je král po nemecky. A nepotrebujem na to prekladač. Nie sú to výhovorky nuba. Že Andrejko, ja nie som nub. Ale ja som zase nub napríklad v ruštine. Hashtag nepodporujeme Rusov. Akože proste, keď človek nemá dobrý deň. Keď proste človek sa pozerá akú krásnu bandasku na benzín má a proste sa mu dostane cez strechu. Nemyslím si, že je to normálne, že akože prídeš a budeš mať bandasku cez strechu. Chceš vedieť, ako si môžeš v tejto hre zarobiť? Že k brachovi pôjdeš mu predať drevo. Takže
javor nebudem. Toto nebudem píliť, lebo ten sa mi v budúcnu zíde. Takže tak. Keby mi ušiel ten strom, tak to by bolo veľké nešťastie. Proste akože keď nemáš dobrý deň, že ti ujde strom. Akože very približenie 3000%. Ale akože celá hra sa ti nepriblíži. Proste akože keď si už myslím, že svet je veľmi reálny. Že proste takto dobrý deň prejde musí cez strom. Alebo že keď som v lese a nedá sa tam prejsť. Že hej, ja si prejdem cez strom, pohoda. Ak by sa ma niekto pýtal, čo Andrejko teraz robí, tak on skladá takého hadíka. Ja z toho vždy robím takú hýbe sa jazda. Andrejko je skôr na mobilné hry. Ja som na počítačové viacej. Môj mobil je iPhone 4 v čiernej so žltým obalom. A akože ten, kto už vie, čo je iPhone 4, tak vie, že to nie je najlepší telefón sveta. Proste keď dopíliš a už chceš mať pokoj od toho pílenia, hodíš na strechu pílku. Pozri. Aha. Tak sa zrezačku na drevo nemôžeš prejsť, ale hlavne, že cez to drevo vieš prejsť. To je múdre, nemyslíš? Normálne je to si vyskočila na strech. Takže musím spamovať Ečko. Dobre, to by... Sakra, kam som to... Jo. Alebo som farbou slepý. Tak vyskočím na kôš. Bude fakt rozumné. Akože zistím, že to mám v karavane. Akože tá pilka je tak silná, že sa mi
že mi prerezal celý karavan. Aha, lebo to vôbec... Počkaj. Zase iná strecha. To je fakt úplne nereálne proste. Pôjdem niekedy... Vezmem si motorovku a budem proste ju držať v nejakej budke hore a zrazu bude na streche. Takže je to iba vo vývoji. Ja som v kuse nevedel dosť, na čo to tam je. A to tam je na to, že proste ty budeš k brachovi takto jazdiť. Odste. Keď som si nemyslel. Ja som si myslel, že nepotrebujem benzín. No a toto sme si urobili proste skúšací svet a môžete očakávať, ak dáte na toto video koľko lajkov. Koľko lajkov si myslíš, že by sme mohli dať? Lebo minulé videjko malo asi 3 lajky, čo je fakt veľa podľa mňa. Na to, že mám tak málo odoberateľov. Takže tu by sme mohli dať nejaké 4 lajky. 4 lajky by boli podľa mňa celkom ideálne. A ja sa s vami pre dnešok lúčim. Užite si ho. A čaute.